Bola tu vláda, bola tu vláda amatérov, bola tu vláda slabuchov, bola tu vláda zapredancov. Ale pozor, pozor, prichádza teraz niečo iné, možno ešte nebezpečnejšie. Totiž, dámy a páni, my máme od dnešného dňa novú predsedničku vlády. A novou predsedničkou vlády je pani Čaputová, ktorá sa rozhodla, že si poctivo vyberie úradníkov, ktorí budú poctivo plniť pokyny, ktoré dostáva pani Čaputová od niekadiaľ inakadiaľ. Dobre vieme, že pani prezidentka, pani predsednička vlády nie je v týchto otázkach svojprávna. Čo teda môžeme očakávať? Aké štyri základné prvky politiky? Poprvé, ďalej sa bude šíriť nenávisť k iným národom. Vážení priatelia, ako je možné, že v Národnej rade Slovenskej republiky sú poslanci, ktorí verejne vystupujú a hovoria napríklad, že Srbi si zaslúžili zabíjanie civilistov v Belehrade bombardérmi NATO. A to sú ľudia, ktorí podporujú aj túto úradnícku vládu. Ako je možné, že sú tam poslanci Národnej rady, ktorí hovoria, že vraj Rusi si počas druhej svetovej vojny zabíjali civilistov, aby sa mohli chváliť väčším počtom civilných obetí. Tu sa niekto musel naozaj zblázniť. Šírenie nenávisti bude naďalej charakteristickou črtou úradníckej vlády. Tak ako to robila vláda pána Hegera, tak to bude robiť vláda a pani Čaputovej. Ďalší problém, ktorý máme, pokiaľ ide o ďalšie obdobie, je podpora vojny. Včera sa pani prezidentka pomýlila, keď povedala, že my sme Ukrajine už dali všetko, už ani viacej nemôžeme dať. Môže Heger rozprávať aj s Naďom, koľko chce. Nikdy nebola slovenská armáda v tak katastrofálnom stave. Máme prázdne muničné sklady. Čo fungovalo, sa odozdalo na Ukrajinu. Keby bolo teraz plniť nejaké potrebné bojové úlohy, tak sme odkázaní len na partnerov Severoatlantickej aliancii. Slovenská armáda je deklasovaná krokmi, ktoré boli urobené v poslednom období. Ale podpora vojny bude výrazná stránka politiky úradníckého kabinetu, ktorý bude viesť pani Čaputová. A po tretie a po štvrté, to bude samozrejme perzekúcia opozície, ale bude to aj iný názor, keď niekto vysloví, tak bude prísne potrestaný.